Čaute, vítam vás pri agrovlogu. Ideme do traktora. Ja sa aktuálne nachádzam pri žatve, ako môžete vidieť, mláti sa tu tvrdá pšenica. A ja som na protipožiarnej ochrane na traktori John Deere 8335R. Za sebou ťahám cisternu značky Pomod s 13 000 litrovým objemom. Po dlhej dobe máme tu opäť vlog so mnou, lebo ja nemám vždy možnosť natáčať vlogy, keďže nejazdím. Lepšie povedané, nie som zamestnaný na žiadnom družstve vo podniku, aby som vedel pravidelne točiť vlogy z jazdenia. Dal som na Instagram otázky, nech sa môžete pýtať, čo vás zaujíma, alebo niečo mi môžete napísať. Tak ja sa vám budem snažiť na to odpovedať. Aktuálne toto, čo to tu pípa, tak to má, tak to je karta vodiča, ktorú nemám, lebo som tu brigádne, ale to vám všetko poviem. Tuto aktuálne mláti 6 kombajnov, lepšie povedané, už sa presúvajú. Predtým, ako som dával videá, čo bola miniséria, môžeme to nazvať letná brigáda, tak viacero ľudí tam písalo, prečo jazdím s traktorom, pri kombajnoch, s fekálom, čo som nimi odvoze a tak ďalej. Väčšinou to písali ľudia z Čiech. Tuto na Slovensku podľa zákona musí byť pri žatve pluh alebo disk a aj cisterna, ktorá má v sebe vodu, proste protipožiarná ochrana, a to tu robím ja. Som na začiatok poviem, ako som už aj hovoril, a ešte vám to poviem, lebo sú tam tie otázky a budeme na to odpovedať. Tak ja som tu brigádne, jedná sa o podnik poľnohospodár Nové Zámky. Ukážem vám aj, ako sa vôbec pohyne na tomto traktore a tak ďalej. To ideme dole. Bola predtým slnečnica na tejto roli, kde je pšenica. Dneska máme 15. júla. Takmer 2 hodiny na 42. Dneska sa spravila tá rola, kde sme boli teraz predtým. Teraz sa presúvame sem, ako môžete vidieť. Toto je môj, ak sa nemýlim, 7. žatevný deň. To zatiaľ môžeme postať. Takže máme ešte súpravu zvonka a ideme sa venovať otázkam. Mám práve T-čko, ako som hovoril, je to 8R-ko, 8335R, za sebou máme cisternu Pomod, protipožiarnú ochranu. Vodu. Teraz nám napráši do kabíny. Ideme východne. Si to vyfúkame, upracame. No.
No, teraz vám môžem ukázať, ako sa jazdí na tomto traktore, ako sa pohýňa, takže tu máme monitor s základnými informáciami, kde máme aj navigáciu. Ale teraz to nás nezaujíma, tu si môžeme povedať, ukázať, toto je ručný plyn. Tu máme spojku, toto v strede je na volant. Vyhať, toto je brzda, toto je plyn. A s týmto radíme rýchloste. Tu máme N-ko, to je neutrál, teraz máme P-čko, to je parkovačka. To slúži ako aj ručná brzda. Pohyňame sa tak. Samozrejme sa štartuje, ale to nebudem teraz ukazovať. Teraz to máme v tom P-čku. Vytlačíme spojku, hodíme sem. To je dopredu. A rozbehneme sa. S týmto vlastne, toto máme dopredu, dozadu. Tu máme to N-ko, P-čko a tuto radíme rýchlosti. Teraz sme zaradili. Teraz sme podradili. Odradili. Teraz sme zaradili. Zas sme zaradili. Teraz sme podradili. Toto funguje pri cúvaní. To je máme zase tu. Dojem, pribrzdíme. Parkovačka. Tu máme okruhy. Používam len dva. Má cisternu. Tento prvý máme na nápravy. Uzamknutie náprav. Keď idem cúvať, tak uzamknem nápravy, nech sú pevne, nech sú není točné. Potom cúvame. A druhý okruh to máme na otváranie v podstate uzáveru zadu fekálu. Máme to šíber. To zase dvíham hore a dole. Viac okruhov ja nepoužívam, lebo nemám kde teraz. Vlastne na tejto práci je náplň byť pri kombajnoch, keby náhodou začne volačo horeť alebo tleť, tak nech to môžem uhasiť, skladiť. Zvyknem sa posúvať do záhonu, ale teraz sa robí úrať, tak počkáme tu a uvidíme, jak sa to bude mlátiť. Máme tu troška aj otočnú sedačku. Není to až také, ako na nových osemerkách. Ale tak nebolo všetko hneď. Môžeme ísť na tie otázky. Prvú otázku sme mali, dúfam, že budem dobre čítať, tie mená, Ikpatras 24. Ja som chcel len povedať, že máš úžasné videá, len tak ďalej pozdravujem do videa. Díky. Ďakujem ti, Patras. Vážim si to. Vedľa máme Sofinka 4776. Ahoj. Či už sú to videjka alebo fotky, sú nádherné. Veľmi rada ťa sledujem, nech sa darí aj naďalej. Ďakujem ti. Píše Adamec. Adam, pozdravujem ťa. Čaves, kedy natáčame nové video. No, snaď voláky vlog, alebo voláčo zbuchneme dokopy ešte, inak tam máme ešte jeden vlog nevydaný, možno že víš, ktorý to je. Adam, to je chalan vlastne, ktorým som točil agrovlog z klasu Axion z Orby, tam bolo takisto odpoveď na otázky, to bolo nejak v novembri natáčané. Zemiedelství Nej píše, jak dlho natáčiš na YouTube. Teraz to bolo 8 rokov a bola aj súťaž o merch. Patrik 24 HD, jazdil si niekedy na staršom Zetore 161-45 a menej. Áno, jazdil som a je odtade aj agrovlog zo Zetoru Major 72-45. Vyvážala sa močovka, môžem vám to hodiť do popisu. A jasne, jazdil som aj na starších strojoch. K motorkaj, aký ročník traktora to je? Fúha, to ti neviem ani teraz povedať. Ale pokúsim sa to zistiť a keď to zistím, tak to hodím sem na ľavú stranu. Tamara M. Aké máte stroje tam, kde pracuješ? No. Ty asi myslíš, že teraz kde som na žatve. Ja tu nepracujem, ja som tu len brigádne a máme tu dve osemerka. Sú tu Fendi Rady 900.
800, 700. Potom je tu Zetor Kryštál, ten novší, čo som opredol mi roky na protipožiarnej. Ďalej tu sú samozrejme staršie stroje Majore, potom je tu ešte John Deere 5M-ko a menšie Kuboty. Je tu jedna väčšia Kubota, tá je akurát dneska v odvoze s Wiltonom. Kombajny tu máme John Deere T670i-čkový, Class Lexion 770 a Class Lexion 540, ten rok vôbec nemlátí. Je tu Agrifac Condor. Je tu Agrifac, postrekovač, Technoma. A príslušenstva ti asi menovať nebudem. Ďalšiu otázku tu máme, Jakub Hlubina, ako ide žatva? Tak žatva tento rok, dovolím si povedať, nechcem to zakrytnúť, ide celkom dosť dobre, čo sa týka mlátenia, kombajny minimálne stoja, čo sa týka porúch alebo odvozov, teda naozaj kombajny tento rok dobre idú. A sa mi tu ľúbi, ak je zorganizovaná žatva. Boli tu aj dva prekladacie vozy, teraz je tu už len jeden, lebo ten druhý má nejakú poruchu, ale kombajny naozaj že minimálne stoja. Takže denne sa robí okolo 200 hektárov. Boli tu ešte dva kombajny od agroslužby DJD. Tie majú SK, staršia, novšie, ale tí odišli preč čerom. Včera som došiel na podnik až na druhú, lebo v stredu napršalo a oni v stredu odchádzali, alebo štvrtok, to som si neistý, ale ak som sem už pátek došiel, tak oni tu už neboli. Timur, Timco, Timo, ako dlho sa venuješ poľnohospodárstvu, ktorú značku traktora preferuješ? Poľnohospodárstvu sa venujem od mala, keďže sme mali agroslužby, mali sme doma aj Zetor, agroslužby sme mali s kombajnom John Deere. A ktorú značku traktora preferuješ? Ja určite John Deere. Ale ešte by som sa chcel vrátiť tejto otázke k Tamare. Aké stroje máte tam, kde pracuješ? Ja pracujem vo firme Agromechanika, ktorá je hlavný dovozca techniky značky Bašák Captej na Slovensko. Bašák sú traktore, najväčší je tam do 120 koní a tie Captejny to sú také záhradné komunálne malotraktory, by som to nazval. Bašaky sú turecké, Captejny sú indické. Bašak, s tým som aj točil video v decembri minulý rok, tak to vám takisto môžem sem hodiť, nech máte predstavu, aký to je traktor. A tej firme ja robím marketing, takže fotky, videa, takéto veci. Sám Koes, čau, jaké kombajny kosá, ty si na jakom traktor, čau. Bolo tu 8 kombajnov, najprv samozrejme začínalo s dvomi domácimi, to bol zimný jačmeň, ale to som tu nebol, potom bolo 6 kombajnov, potom John Deere Rady T, John Deere Rady S a Class Lexion 770. Finko SK, prídeš niekedy do Žiliny alebo na Slovensko? Tak na Slovensku som aj teraz a do Žiliny možno prídem, neviem kedy, ale nehovorím, že neprídem. Ghost 43 2011, jak dlho sa zaujímaš o poľnohospodárske stroje? To je taká istá podobná otázka, ako bola aj predtým, že koľko sa zaujímam o poľnohospodárstvo, ale to nevadí. Ale samozrejme ti odpovím, zaujímam sa o poľnohospodárske stroje úplne, že odmala. Nemám to, že presne od tohto dňa, lebo tak odmala ma to naozaj, že zaujímalo. Tak odmala ma to naozaj zaujímalo. Ondrej Pohorský, nechcel by si udelať súťaž o merč? No Ondrej, súťaž bola minulý mesiac, keď sme, lepšie povedané, lebo vy to hlavne sledujete,
môj YouTube kanál Števo 7 a ten oslavoval 8 rokov, takže tedy bola súťaž, prvá cena bola mikina, druhá tričko a tretia moja šiltovka. Ale ak by si náhodou chcel, alebo aj niekto iný by mal záujem o merch, mikinu, tričko, šiltovku, tak mi kľudne napíšte na Instagram. Instagram je stevo7_agrifoto, tu vám to hodím do ľavého rohu dole. Ďalšiu otázku máme, bude niekdy zase video z Fast Tracku 3230 Xtra? Díky za odpoveď. Ináč chcel by som pochváliť tvoje videá, tak ďakujem pekne. Neviem ti povedať, že či bude také video, nebude, teraz ho nemám natočené ani nachystané, aby bolo vydané. Ale vôbec to nevylučujem. Viem, ktoré video myslíš. Bol to Fast Track z Jasna, asi také by si ešte chcel, bol to od Vosiláži. Ďalšiu otázku máme Motička Mates. Čau, chcel by sa zeptať, s čím si začínal fotiť, inak skvelý videa, fotky jen tak dal. Čau, začínal som fotiť s telefónom, bol to nejaký obyčajný telefón, potom som mal lepší telefón, potom ešte tuším lepší telefón a potom foťák, prvý foťák som mal Olympus. Malý zelený VH210 to bola sa mi zdá, ale asi áno. A ďakujem ti pekne za to, že sa ti páča fotky videa. 4x7 bude niekedy agrovlog z New Hollandu. Teraz nemám taký vlog natočený, ale hovorím, vôbec nevylučujem, čo bude, čo nebude. Zatiaľ není také video, to máš pravdu, ale zase ja nehovorím, že nebude. Takže poprípade, ak by si mal, poprípade kľudne mi napíše, že pá, také video by zaujímalo, z akého stroja, ako mi píše túto Rasťo, z New Hollandu, z kombajnu, traktora, kľudne mi napíšte, poprípade inú značku, neviem, čo by ste radi videli. Oliver Oli, ahoj, chcel by som sa ťa opýtať, ako plánuješ svoju budúcnosť, čo sa týka práce, školy a teda. Čauko Oliver, školu ja už mám dokončenú, strednú. Zamerám im agropodnikanie a ako som už hovoril, ja pracujem vo firme Agromechanika na pozícii marketing. Teraz ako vidíš, som na brigáde. A neviem, akože ak myslíš vysokú školu alebo takto, tak na vysokú školu som vôbec ani nestiel ísť, ani sa nechystám. Jirka Agro, čau, jak dlho ťa zaujíma zemiedelská technika? Jirka, odmala, naozaj že odmala. Miroslav Beláni, ahoj, čo všetko obnáša práca traktoristu, respektíve ako vyzerá bežný pracovný deň? Tak ja vám môžem povedať, že ako vyzerá túto bežný pracovný deň. Chodíme na 7 ráno, respektíve o 7 ráno už začína porada, rozdelenie úloh, tedy sa odovzdávajú výkazy, čo sa píšu z predošlých dní. Potom rozdelenie úloh, idú sa chystať stroje, údržby na traktoroch, pozrie sa olej, vyfúkajú sa kombajny, traktore, ten kto má pridelený stroj alebo ten kto s tým ide robiť, tak väčšinou ten si to chystá. A ešte ti môžem povedať, že o 12.00 alebo po 12.00 nám si nosia obed na rolu, potom čo sa týka jedla voľakej po 4.00 máme olovrant a potom medzi tým každý robí to, čo má zadelené, to môžem takto jednoducho povedať. Proste ráno o tej 7.00 je rozdelení, tam sme všetci, rozdelia sa úlohy, tu sa veci nachýsajú, údržba sa spraví a každý ide robiť to, čo má. Julian EU 867, ako podniku robíš? Podniku nerobím žiadnom. Čau Julian, robím vo firme Agromechanika, jak už som hovoril, ale brigádujem, toto je podnik Poľnohospodár Nové Zámky. Tomto podniku som brigádoval už aj pred 2 rokmi. Aj cez žatvu a aj na jeseň, to som tu bol na praxi. Tomáš Beblavi, koľkokrát ste hasteli? Tak túto žatvu našťastie ani raz a dúfam, že ani nebudeme, ale pred 2 rokmi začala tlať lišta a takisto aj John Deere T-čko od motora. Ale neprepuklo to do požiaru. Ak by ťa to zaujímalo alebo aj iných, tak to, tieto videá sú zozname letná brigáda. Svobosy, aký máš názor na New Holland? Osobne som favorit tejto značky, ale dostávam bídu.
Na traktori New Holland som ešte ani vôbec nejazdil, ani že len chvíľu, ani nič. U nás v okolí je takých traktorov veľmi málo. Určite by som si ten traktor skúsil, či traktor, či kombajn. Ja si myslím, že každá značka má svoje plusy a mínusy a veľmi závisí od toho, kto sedí za volantom, teda od tej obsluhy, jak je nachystaný stroj a tak ďalej. Agrofoto 1, ahoj, kde si si robil vodičak na traktor? Čau, robil som ho cez školu. Kindle Pavlík, proč nemáš vlečku a nejezdíš ku kombajnu? Preto, lebo som proti požiarnej ochrane. Doteraz ani domáce traktory poradne neodvážali, väčšinou to odvážali kamióny. Včera akurát začali voziť domáce traktory tými väčšími návesmi a preto, lebo ako hovorím, som tu naproti požiarnej ochrane. Tento traktor, keby nie je naproti požiarnej ochrane, tak stojí na dvore, takže ho mám ja. Odvážajú väčšinou služby. Je tu jeden traktor New Holland. Bolo tu aj ECBčko, ale väčšinou odvážajú kamióny, ale dneska, ako hovorím, tak odvážajú traktore s vlečkami. Matúš Agro, baví ťa poľnohospodárstvo? Matúš, samozrejme, že ma baví, kebyže ma to nebaví, tak nerobím to, čo robím. Takže áno, Kiko Kováč, kde pracuješ a ako dlho sa môžem opýtať? Čau Kiko, môžeš sa opýtať. Robím tej agromechanike na pozícii marketing. Agro Filip, plánuješ niekedy prísť do podniku Agrovok Topolčanky, SRO ponatáča nejaké stroje? Nehovorím, že tam neprídem, ale nemám teraz niečo dohodnuté alebo vyhľadnuté, že tam chcem ísť, ale poznám ten podnik. Matúš Svrček, koľko máte na podniku kombajn? No tak domáce sú tri, ktoré som menoval predtým. Dva klasy, Lexion 540, 770, John Deere T670D a plus sú tu tie služby. Keďže som zodpovedal na všetky otázky a aj som ukončil video, všetko, bol som venku. Venku som vás volal, čo natáčal, lenže zistím a kamera vybitá. Tu máme Fenda s diskovým podmietačom. Tak ideme ešte raz dokončiť tie otázky. Dúfam, že už sa to podarí. Len sa snaží viacej sledovať kameru. My sa vyzujeme, však nejdeme teraz von, keď tak potom. To vyfúkam, ale aspoň ešte trocha čisto. No. Dáme radšej mobil nabíjať. Chceme, či natáčame. Tu som skončil Vladi Straka. Kde pracuješ mimo žatvy? Tak ja pracujem v tej agromechanike, čo už som hovoril, na pozícii marketing. Ďalej tu máme otázku od Davidra 9. Zdar, čo máš vyštudovaného za odbor agropodnikanie? Kde si na žatve? Od Dávida 14, som na žatve podniku poľnohospodár Nové Zámky. Ešte tu máme dve otázky od Bot V Standoff 2. Aký traktor si mal ako prvý? Tak prvý traktor som mal túto na Briade tento rok, hneď 8R-ko toto, ale jak som to bol pred dvomi rokmi, tak hneď prvý deň som mal Zetor Forteru, to som bol na závlahách. Potom už druhý deň som išiel do žatvy na protipožiarnu s túto cisternu. To som mal Zetor Kryštál 160. Ďalšiu poslednú otázku a ďalšiu, to sme mali Merčák Dávid. Čo bol tvoj prvý traktor? Tak to som teraz odpovedal. No a predtým som bol vonku pri traktori. Ale teraz to spravím znútra. Chcem vám ešte raz naozaj všetkým poďakovať za sledovanosť týchto videí, za lajky, za komentáre. Samozrejme za odbery, ktorý sme už presiahli 10 000, ako som hovoril. Čo vám ďakujem, na YouTube natáčam už viac ako 8 rokov. Toto video, čo ja natáčam, tak to natáčam ja, Števo Mašáni, Števo 7. Lebo občas niektoré vlogy, nie že občas, ale väčšinou vlogy ostatné natáča buď Noro, alebo zvykol aj Milan Kolár. Noro Čuba, on natáčal agroslúžby Polsku a tak ďalej, ale sú tam niektoré vlogy aj so mnou, ale tuším len dva sú tam, ako som obsluhoval, toto by mal byť tretí. A
tomto podniku už, ako som hovoril, bol som pred 2 rokmi na žatve, na brigáde, aj cez žatvu, a potom som bol aj na jeseň, to som mal ako prax. Ešte taká zaujímavosť, tuto čo sú tie službárske T-čka 4, tak sú od pána Jurečku, to je minister z Českej republiky, a dneska aj on sám mláti na tom kombajne. Takisto sú tu od neho aj nejaké odvozy, 6R-ko, VTC písečnú a nejaká 6000 staršia. A ešte ste sa viacerí pýtali, alebo väčšinou aj to sú také otázky, že ak som sa dostal k tomu poľnohospodárstvu a tak ďalej. Hovoril som, že som v tom odmala, môžeme si to trocha viac povedať. Tak môj detko mal agroslužby s kombajnom John Deere 1188 Hydro 4. Mal na to lištu záberom 5,60 alebo 6 metrov, do 6 metrov, tuším 5,60 to bolo, 6 riadkový adaptér, orož, to bolo do kukurici, do slnečnici, božná, ako sa tam bola biso, a ešte sme mali Zetor Major 6245, na to sme mali trojak pluh, kombinátor, vlečku, kosačku bubnovú, tam si fotil na telefón, furt na niekoho telefón. Tak sme išli pripravovať, orať s tým Majorom a tak postupne. YouTube kanál som založil, alebo lepšie povedané Facebook som založil, keď som mal 11 rokov, to bola stránka Agrosme. A YouTube tuším rok potom, takže to som mal 12 rokov tedy. A snažím sa, alebo ten, kto sa opýta, že prečo to robím, alebo prečo to fotím, samozrejme hlavne preto, lebo ma to baví, ale chcem aj teraz s tými videami ukazovať, že to poľnohospodárstvo není už, jak si veľa ľudí predstavuje, že rozpadnutý Zetor a zastaralá technológia a tak ďalej, že furt smrade v hnoji, ale už sú moderné stroje, veľké stroje, tie stroje sú aj drahé, možno že ľudia na to zaujíme, že keď veľkom poviete, že ten kombajn stojí 500 tisíc. Tie stroje sa furt modernizujú. Myslím si, že poľnohospodárstvo je z jedných takých oblastí, ktoré strašne inovuje, čo sa týka tých technológií, obrábania pôdy, využitia strojov všeobecne. Takisto aj striedania plodín. Teraz od tohto roka na Slovensku nemal byť väčšie role ako 50 hektárov, vzťahuje sa to na to, dobre viem, nejaké výmery musíte mať, nechaný úhor, teda neobrábanú pôdu, ktorá proste nie je obrábaná, nič sa s tým nerobí. Takisto biopásy, aby boli role rozdelené po 50 hektárov, ale nevzťahuje sa to. Podľa mňa takéto veci to je dosť nelogické, lebo na Slovensku máme veľmi úrodné role, úrodné zeme, a my tu neobrábame, necháme tam raz zelinu, dáme tam biopás, dobre, jednej strany to chápem, že tam treba, aby tá zver mala lepší pohyb, mala sa kde schovať, ale myslím si, že to by malo byť radšej riešené nejakými alejmi, lesíkmi, nechať lesíky na roli a tak ďalej, a nie každú rolu po 50 hektárov rozdeliť a by tam bol ten biopás. Bo my tuto máme veľmi úrodné role, myslím tuto na okolí Nové Zámky, Nitra a celkovo aj na Slovensku, my to neobrábame, a ešte plus dovezeme z cudzích krajín, napríklad tedy čo bolo z Ukrajiny, pšenicu, ktorá nespĺňa naše normy. Tuto nemôžete striekať ani hocičím. Pritom my predáme svoje kvalitné potraviny, svoju kvalitnú úrodu preč, a cudzú, nekvalitnú dovezeme sem. Tento podnik poľnohospodár Nové Zámky sa do tohto nezapojil. Vlastne to tak funguje, že keď sa zapojíte, keď splníte tie požiadavky, sa mi zdá 4% celkovej výmery, aby ste mali úhor, biopásy, tak tento podnik sa do toho nezapojil, radšej budú obrábať celú výmeru,
kvalitnú pôdu, jak dostávať dotácie za to a nechať tú zeleninu rásť. A jak sa robili tieto biopásy, tak veľa podnikov, čo mal zasaté úrody z minulého roka, repky, pšenice a tak ďalej, museli vydiskovať, aby splnili ten biopás, pritom už tá úroda bola založená. Zvyknete mi písať aj do správ na Instagram, do merču a tak ďalej. Merč mám. Mám tie mikiny, trička a šiltovky. Teraz by som chcel dať do pozornosti tie šiltovky, lebo to je novinka. Je ich pár kusov vyrobených. Niektoré sa už predali hneď. Pár ich ešte mám doma. Hodím vám sem fotku. Tak ten, kto by mal záujem, napíšte mi. Najlepšie na Instagram alebo na Messenger, ale ak náhodou niekto nemá Instagram alebo Messenger, tak kľudne mi napíšte sem do komentáru, jak sa skontaktujeme ku každej objednávke. Tak ak si to objednáte teraz, dám vám gratis alebo zadarmo nálepky. V tomto roku máj bol dosť daždivý, bolo dosť rážok oproti minulému roku, ktorý bol veľmi teplý a suchý, tak vyzerali aj úrody, boli veľmi slabé. Isto aj porasty. Tento rok porasty sú naozaj že dobré, čo sa týka repy, pšenice, kukurice a aj tie výnosy. Minulý rok bola žatva veľmi rýchla. Tu podniku konkrétne trvala 8 dní. Takisto aj na okolí to bolo veľmi rýchle. My sme minulý rok boli pozrieť v Čechách podnik Višňové a Roštenice. Boli sme tam 2 dní, odtiaľ videa vám tiež sa môžem hodiť na pravú stranu. Boli sme pozrieť hlavne, výlet to bol zameraný hlavne na X9, ktoré už sú teraz aj na Slovensku. Ja som ich ešte teraz nebol pozrieť tento rok. Som na žatve. V Roštenicách sme boli pozrieť Michala Horáka, ktorým som sa aj náhodne stretol tuto na žatve. Prvý deň, jak som bol som po semerku, som odstavil na roli. Na kraji vidím, že ide pera. Pozerám, že jaký známy. Pozerám, že šiltovka, tričko, okuláry, brada. Vidím potom zblízka, že už sklizňové služby. Hovorím, ale čo by tu Michal robil ešte? Potom idem von, bližšie k traktoru. Takže tento rok sme sa stretli tu u nás. Na Slovensku, tu v mojom okolí, nie jeho. Bol tu zaškolovať obsluhy na ten pera, ktorý tu je s Fendom. Ten pera to je nový takisto. To sú jeho prvé tóny preložené na túto na Slovensku na žatve. A Michal nejak po obede išiel preč. On sa vracal tedy z Rumúnska, ak sa nemýlim. Tam bol pozrieť ten veľký X-Flow 24. Po ceste sa zastavil tu. Mal som aj iné ponuky na brigádu. Mal som ponuku aj na odvoz na John Deere. A iný podnik som jednal ohľadom brigády, ale potom som sa rozhodol pre tento podnik. Vedel som, že dostanem tento traktor, tak som sa rozhodol pre tento podnik, aj keď to není odvoz, aj keď to není kombajn, ale už verím tomu, že najbližšie leto, najbližšie vlogy už budeme robiť, už budú aj z inej práce. Tu idú pred nami 3 T-čka. Neviem, či ak to vidíte, tak ideme von. Idem vám to ukázať. Tu máme pšeničku. Požiarno, to je Zetor Major s prúhom strojom radličným. Tam máme zadu ešte 2 T-čka. Tu máme na pravej strane Lexion. Mám tu dokopy 5 T-čok. Stredné a posledné to sú Hillmastery. Tie
tieto kombajny, to sú od pána Jurečku, ktorý je v kombajne pravdepodobne asi tam zadu na druhej strane. Tu máme našu súpravičku. 8R-ko. Sa robí na úrate podmietka s tým horšom. Vyzerá to dosť dobre spravené. Chcem vám poďakovať, že si pozrel toto video. Kľudne mi napíš to, čo som tu rozoberal, tieto témy vo videu. Kľudne mi napíš svoj názor na to, komentár. A kľudne mi napíš, v akom stave je u vás žatva. Čo máte nové, aké kombajny a tak ďalej. Po prípade, či robíš na traktory, nerobíš na traktory. Len ťa to baví pozerať. Ďakujem ešte raz každému, kto odoberá tento kanál. A ak ho neodoberáš, klikni sem, daj odber, aby ti neuniklo žiadne nové video. A ja sa s vami lúčim s týmto videom. Dúfam, že sa vidíme najbližšie ešte pri takomto videu, že ja budem obsluha a ukážem vám nejakú prácu, poprípade už aj nejakú inú prácu, ak je protipožiarná ochrana. Ďakujem, že si toto dopozeral a majte sa. Čaute.